3 weeks or 1 month ago, we walk around, everything dry. A tento mostík, to vždycky jsme tu obdivovali, hej. A dneska je to pekne v jazierku. No a náš lanový mostík, zavesený na strome, asi 500-ročnom, konečne slúži, ide ponad vodu. Vždycky je tu sucho a teraz je konečne nad vodou. Tak zatiaľ drží, strom vyzerá zdravý. A mostík nám visí. No, trošku som to rozhojdal so svojimi 100 kilami. No, tak, stačilo, stop. Lebo ešte spadnem tu, kde si do vody. No, a tu končíme. Poneváč, už je tu ďalej samá voda. Na jednu stranu, na druhú, ešte sa podívame na mostík. Dobre. Tongo, what do you say? You want to swim? Yes, I think. Tired garden, yes. Very nice. But now only swimming or boat. Kdo sa nám to blíži? Čoče, ty si chlapísko, si ten most úplne rozhojdal, hej? Tak to je něco. To je teda sila, ti poviem. Don't burn and don't cut. Don't cut these trees, yeah. Aha, nepál a nerúb, hej? Jo, takhle. Tam vypo, já jsem neučesanej. Foto, yes, foto and video. Vieš, aby bolo vidno veľkosť toho stromu, hej? Tak. Ešte stojte, chlapci, teraz to berem na video a za chvíľu to stočím na foťák, hej? Sky. No dobré. Hardwood? OK, I try. Dobre, idem a filmujem, ale keď padnem, to bude len žblunk. Ty si topil kameru, to netopil. Ne, to budem držať nad hlavou. Hardwood, dobre hardwood. Tetky, hello. Kontrola základov. Tongo, no afraid these people? For what? For water. No. No a na poschodí im to netečie. To je dobré. No, postavili si lavice, toto tu poviazali
Ale tuto už im to tečie skoro do kuchyně. Tuto nie. No, tadyhle ještě 20 nějaký A už je to, ano. ještě tadyhle dál je to taky dobrý, tam už takhle venku na těch krystách. Těta, hello. No a nějaký zvuk se nám tu ozývá. A ještě se podíváme na pagodu. Tak dneska se tu moc nenamodlíme. Skoro jsme si tu zaplávali. Celkom dobré. Tak to tu vypadá. A naši turisti, a kde je Newton? On tam prebrodil? Jo, on sám přebrodil. Ty vole, to je borec. You go? No. Tongo. No, tam asi takhle bude tohle. On tam zrovna modlil. Lao lao gì rồi? Lao lao cái gì? Lao lao. This Loizo go. No Newton, you stay, you good. But this Loizo, go. Má to až po tento. Podpytel. No. Jak to tady vyvěrá ta voda? What is it, Newton? Dragonta. So here inside that Ingrid Foundation, yeah? Ingrid, the Cement, yes? Siemens Foundation. Aha. To tam bublinkuje. Tu duje. Čo je, malý? No a tu je office. Tu predávajú lístky. A vidíš, majú tam lavice, kde nenajdú. No problém. Také pekné drevo im tu priplávalo a vyhadzujú ho. No a tieto obchodíky, človeče, no u nás už by protipovodňové komisie to tu sťahovali všetko, hnali by ľudí kdesi na silu. No cestou do 18. storočia. Sledujeme, čo sa tu deje, ale zatiaľ nič moc. No a už sme na cestičke hrbatej, kamenistej, čiže 18. storočie.
A už magetky taky. Mažoretky. A to neprejdeme. Je tam pekná kaluž. Tu je vecičiek. Tam im aj kúria normálne, aby nebolo zima s tým prasatom. A tam je ďalšie, aha, vyvalené. No a tuto sú Janovi svokrovci kúsok ďalej. Tak, Čo by chcel? Frajerka. Tu sa predávajú kvietky. Aha, Janova, podri sa. Ježišmaria. Tuto, nie, však tuto kráča. no jak proti nám. Nie, tuto kráča z vody. Aha, tuto napravo. Jo, tady Jariné. aj nepoznám. Čauka, ahoj. Minglava. Ahoj, Minglava. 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 Baby, baby. Maj. Nám pre baby. A jí byly dvě, a kde ta druhá? Ja neviem. To byla baby, to měla tam menší, ne? A ten hovna tady někam. Já to myslím takhle. Odkiaľ sa vystrčí? Tu. No, Jano, tu by si to dneska neprešiel. Mai lại. Kukuň. Ale neplakaj. Ngon nữa, ngon nữa. What's name? Name? Kinderdonge. Kin? Kinderdonge. Inde dolne? No Ok. tak to teda nepochopím. To nemůžeš pochopit. Ale neplakaj, neplakaj. Don't cry. Čau. No vidíš, dobre. Mari bayarkan. No, to je tak tú hubu si rozbiť. Aj svinia sa tu okúpe, niečo nájde. Chlapi sedia, nič sa nedieje. Čáky má rakovinu tady. No asi hej. Ai, me faz. Vai, Jaký hapa. Tak jim to teče do baráku, do čáky na plánu. No ti už plávajú celkom dobré. To tam není moc vody, no, je tam jen tak pokotníky. To můžem přejít. Netúžim. Ne, proč? To je jedno. To je striga. To už dělat, no, vždycky bude v Bázelu, v přístavu. To je hodně, ale 18. storočie, jak vyšité, fakt.
A kde je protipovodňová komisia, ľuďo? Hrajú fotbal tamhle. Deti, však vás to tu vytopí. Nezrušuje. A vypere to rovno na ulici. Máme si tam koupe nový. Vůbec se to nerozčuje. No a ešte jeden pohľad. No a vy sa modlíte, aby to nestúplo ešte o pol metra. Tu im padá domček. Tak to spevňujú. No a voda úplne klesla. Minglava. Ahoj, kočka, čau. Kokok. Takto doprava a potom to naspäť, hej? Dobře. Můžem. Tyhle, ľuďo, tak ten by bol. Čo jdu? No, vidíš to, jasné. No a to kleslo dobré 4 metre, ak nie viac. To bylo vlastně až na silnici pomalu, ne? Malý dívo, jak nás sleduje. Kuk. Hello. No, suší sa na plote všetko. A tu im ešte voľačo zostalo. Aha. V záhrade. Bordel, voda, komáre. A všade prítomné prasatá. No krič. Má tam 4 papeky z tohoto cukrovej trstiny a už má biznis. Ale to bylo někde vejš. Ale prestaň, malý. To pletu. No nie, my sme išli autom. No. To muselo byť ešte o ulicu ďalej. No tak tamhle přejdem vejš.
To je stejný. To máš jak o tu ulici vejš. No jo, ale to nebolo tu. No, bylo někde. Tam uvidíme takhle podle cesty. No já s tím by pak... Uvítací výbor. Cook, hello. Minglava. Malu jak to je. To je čo? Pozri sa na neho, jak vyzerá. Skoro mnícha trafil.